Som zabudol, tu je ešte moja, tu je games room, že herňa. Tam som už mám skoro pripravenú na malovanie, tu idem namalovať tu ešte neviem akú farbu. Môžeš poradiť. Tu sú okná, tam idú závesy takisto, akože blinds zvislé. Tam nebude nič na tom okne. A tu som maloval tento rám, biely, hore čo vidno, ríny. Tento strop som maloval a tamto. To som tak oživil, aby to bolo dobré. A tieto svetlá boli rdzavé. A tieto, čo sú tie námky, tak som ich natrel. Som ich rozobral, natrel a odložil. Obidve. To všetko funguje. Dobre, takže to je tak. To je tam potom, tam je predok domu. To je vidno tú spálňu. To je to okno. Je vidno vlastne to spálne, kde som začal. A tam je ulica dopredu. A vchod vľavo, sú vchodové dvere, elektrika. A akože skrinka na elektrinu. Tam je tá predná izba. Susedy, oproti susedia. Dobre, to je herňa. Čo som chcel ešte aj, už keď som tu, tak zažíme svetlo, nie? Počkaj, jak sa to začína. Tu. Ide. Nejde. Počkaj, musím ešte tu zapnúť. On. Jedno ide, aj druhé ide. Musí byť. Dobre. Jedno ide. Tak to je. Toto tiež idem radšej. Dobre, tak sa maj pekne.